Elektromagnetické znečistenie a horúce počasie v Londýne. Po mnohých rokoch života v Londýne som si začal všímať jednu vec. Keď prídu obdobia intenzívnych horúčav, telo reaguje inak. Je nepokojnejšie. Ťažšie nachádza pokoj. Je menej trpezlivé. A práve počas takéhoto počasia počujem sanitky prechádzať častejšie než zvyčajne. Možno tieto veci spolu nesúvisia. A možno telo reaguje na kombináciu horúčavy, stresu, znečistenia, hluku, elektromagnetického prostredia a prostredia, ktorému už nedovoluje úplne sa uvoľniť. Je to len moje vlastné pozorovanie. Zároveň premýšľam nad niečím, čo si mnohí z nás takmer vôbec nevšímajú. Nad neviditeľným prostredím, v ktorom žijeme. Nie len nad vzduchom, ktorý dýchame, ale nad všetkým, čo nás neustále obklopuje. Moderné mestá sú plné vplyvov, ktoré nevidíme. Či na nás pôsobia a do akej miery si podľa mňa zaslúži úprimné pozorovanie. Nie strach, nie popieranie, len pozorovanie. Aj tento rok som si všimol niečo v prírode. Stromy, ktoré boli minulý rok plné života, vysýchajú oveľa skôr, ako si pamätám. Pôda pôsobí suchšie. Vzduch je akoby iný. Opäť je len to, čo pozorujem. Samozrejme, môžeme vysadiť nové stromy. No každý strom potrebuje roky, kým vyrastie. Príroda nedokáže za niekoľko sezón nahradiť to, čo vznikalo celé 10 ročia. Možno najdôležitejšia otázka neznie, kto má pravdu. Možno by sme sa mali spýtať, čo sme prestali všímať. Aké podmienky vytvárame okolo seba, ale aj v sebe. Pretože každý viditeľný dôsledok vzniká dávno predtým, než ho dokážeme rozpoznať. A možno by sme si mali položiť ešte jednu otázku. Ak sú naše systémy postavené predovšetkým na vytváranie zisku, kto z toho bude mať úžitok? Ak budú podmienky podporujúce samotný život naďalej miznúť, bez ľudí, bez zdravých spoločenstiev, bez prírody, čo potom zostane? Z
čoho bude možné vytvárať zisk. Neponúkam to ako odpoveď, len ako pozvanie. Pozorovať, cítiť, na chvíľku sa zastaviť. Zamyslieť sa o niečo hlbšie. Neponáhľať sa s závermi. A dať si čas, aby sa daný jav stal zrozumiteľnejším. Pretože svet okolo nás často odráža vzťah, na ktorý sme v sebe samých zabudli. Existencia tichej inteligencie nezávisí od významu, ktorý jej dávame, no kvalita nášho spoločného života odráža význam, ktorý prinášame do nášho vzťahu so životom ako celok. Ak vás tieto slova zaujali, ďalšie zaujímavé pozorovania zo skutočného života nájdete v ďalších videách. Ďakujem.